čo je toto? To papáš mäsko? Čo je? Čo? Čo je toto? A čo je? No popapaj mäsko. Kuriatko, spapáme a ideme čo robiť? Spínkať. Báčku dá. Komu dáš báčko? Maminke. A prečo dáš maminke báčko? Dám. Lebo ju ľúbiš? Áno. Povedz. Ľubí. Ty šrotový. Sem to sem. Čo to stieš? Sem. No, papaj. Hotovo? Sem toto. Zješ to ešte? Tak spápaj. Dali. Nebudeme pozerať Toma Jerryho. Zakýv Peťkovi a pošli mu báčko. Peť, čau. No, zakýv mu. Tuto do telefóniku. Peťkovi. No, že všetko. On dojde, ale musíš sa ešte čo? Fin. Vyspínkať a musíš počkať. Fotkať. Pošli mu takú masnú. Tak. Papám všetko. Ty papáš?